Takže ja vás vítam u ďalšieho partu z hry SimCity. Takže mimo záznam tesne pred natáčaním som postavil túto výpust kanalizácie, aby tam neboli tie splašky, môžete sa pozrieť, vidíte, všetko to ide sem. Funguje to v pohode a už začíname zarábať celkom peniažky. Takže chcel by som spraviť iný systém mesta. A to tak, že by som začal staviať budovy akože vedľa seba v takých akoby... jak sa to volá? No. Neviem, jak to povedať, to je jedno. Zdanie je moc vysoké. Kámo, lenže... Ja si nemôžem dovoliť to moc znížiť, vieš o tom? Zavolajte mi niekto sanitku? No ale kámo, akože neviem. Nemocnice tu ešte nie sú. OK. Takže tuto je naftová elektrárňa, vidíte, že tuto sa ťaží surová ropa. A... No, takže začneme. Ja by som to začal... Čo je to? Ja aj vodárenská väž. OK. Ja spravím niečo ta... Jej. Niečo takéto. Jak však... No, OK. Nemá teda Simoleon, no kámo, ale to by sme mali už čoskoro začať zarábať. Počkej, ja sa pozriem do obchodu. Obchodní depo. 10 000. To sa zíde, pretože to budeme rýchlejšie a viac zarábať. Dochází nafta. Hej kámo, to je zle. To je velice zle. Ne, to nemôže dochádzať. Kámo. Bože. Tak tá naftová elektrárňa nie je moc najlepšia, ale energiu to ešte stále dodáva. Tak ja najprv našetrím, len budem musieť zvýšiť dane. Ale bože, to sa zníži. Len musíte čakať. Ja potrebujem totiž to čoskoro veternú elektráreň. Dúfam, že lebo tá elektrárňa veterná stojí 8 000. Dane sa znížia, kámo, dane sa znížia. Len ja najprv potrebujem elektrárňu postaviť. Až potom môžem znížiť dane. To ste asi nevedeli, že? Tak ja vám to 1% znížim, no. Nepokakajte sa z toho. Voda teče parádne, žiadny problém. Tak to je super. Kanál, to funguje v pohode. Jak to je? Tak ale produkcia je zatiaľ dobrá, kámo. Je to zatiaľ najlepšie. Však 8 000 sa zarobí a postavíme veternú elektráreň, žiadne obavy. Veterná elektráreň je výhodnejšia než naftová, pretože veterná elektráreň funguje iba na vietor. A tuto potrebujete ropu mať pod zemou, aby to fungovalo normálne. Kam si dalo zajít? Asi sa pridám k nejakému gengu, nebo tak nieco. Ti dám geng, ťa zatknem. Keď zatiaľ žiadnu policajnú stanicu nemáme, ale to je jedno. Ja som si zabudol zapnúť stopky. No, tak je 14.10, tak nejak do 14.25. Lebo presne neviem, kedy sme začali točiť. No, tak sa budem orientovať ohľadom toho času 14.25. 237 obyvateľov nám tu ukazuje. Aký je nárast. Aha. Ja. Nedáži sa nachádzať lidi na voľné pozície. Tak počkaj. Ne, nedá sa. Škoda. OK. Máme tu ešte... to je veľa priestoru. Máme tu veľa priestoru, no.
A pozrieme sa na mapu vody. Ó, dosť veľa vody. Nafta nič moc, no. Ale dúfam, že to napája mesto. Napája. Dochází nafta, nehovor vážne. To by som si ani nevšimol. Obsadíme to tady. Kámo, nechcem... Neviem, čo chceš obsadzovať, ale okej. Ilúzie ti kaziť nebudem. A tu veternú elektráreň by som chcel postaviť hneď po tom, čo zbúrame túto elektráreň, aby obyvatelia prakticky vôbec ani nespoznali, že o elektrinu došli. Hej kámo, ale ja potrebujem zvýšiť dane. Plné percenta. Bože. Nevadí, že vysoké dane, to sa spraví, ja to znížim. O 2% vám to znížim, spokojný? Neviem, no. Nafta dochádza a kámo, akože keď chcete mať elektrinu, tak buďte radi, že tie dane zvyšujem. No. Potom vám tu postavím elektráreň. Radnica. Výdaje $200 za hodinu. Super. Tu sú fabriky. Dane sú trochu vysoké. Kámo, akože, neviem, 18% sa mi nezdá trochu vysoké, ale dosť vysoké. 7000. OK, tak. Ešte 1000 a máme elektráreň. No. Dobre, ja vám to znížim. Mínus. Tak. Na 14% vám to nechám, pretože to by sme šli zase do mínusu. O! Super. Zničíme. A teraz rýchlo, veterná. Postavím ju tu. Nabíra zamestnance, super. No tak trošku spoznajú, že prišli o energiu, lebo no vlastne už aj nespoznajú, no. To je jedno. Umiestniť svatostánek. Jo, svatostánek. Jo, ja som mimo záznam prišiel, kde sa nachádza. A to je... Jo, tu je, počkaj. Aha, hej. Veženie naspäť. Ne. Ani zo strany mi nehovorí, že som zabudol, kde to je. A kultúra, áno, kultúra. Víra. A svatostánek. No, všetci ste spokojní, ako vidím. A ideme staviať tie pozemky. Nech máme viac obyvateľov. Tak. Takto, one, do štvorca. To budem staviať. A teraz, jo, vysoké dane, skoro by som zabudol. Ja to hneď znížim. OK. Ale počkať. Jedenáct, OK. Čo je, what's the problem? OK. No problem. Čo je? Čo si nespokojný? OK, tak sme zasa akože s peňažkami trošku, akože blízko nuly. Ale nevadí, to sa spraví, no vidíte. Už sa nám aj one naberajú peniažky. Znižte dane, kámo, ale akože... Tie dane už sú dosť nízke. To sa nedá viac znížiť. To tak aj nechám. Však 11% to moc veľa nie je. Jak pracuje elektrárne, dobre. Dúfam, že vietorné elektrárne je znamením, že starosta má v plánu postupovať ekologicky. Áno, plánujem postupovať ekologicky.
Život si Mika nie je jednoduchý, ale my to zvládneme, že? No, to ti neviem slúbiť, kámo. Blé, smrdí to ako milión pokakaných plínek. Kámo, neurážaj skládku odpadu. Voda teče parádne, žiadny problém, tak to som rád. Miláčku, na večeři dnes zdieľam tvoju oblíbenú lamu. Ty vole, prečo lamu? Však lama to je niečo ako ťava, akože trošku inší druh, ale na čo lamu? To si si mohol dať psa rovno. Ne, nepoznamenal som. A, lamy? Koho zajímají lamy? Teď sú v kurzu kozy. Áno, to hej kámo. Lamy už nie sú in. No, 2000, dobre, tak ideme staviať ďalšie pozemky. Počkať. Tak. Postavíme pozemeček. No. Bom. Ešte by to chcelo. Nemáme do Simoleonu. Nevadí. Okej. Aha, hej, teraz máme zaznamenávať tých simíkov. A ešte by som chcel... Neviem, či to spravíme v tomto parte, ale minimálne v treťom parte by som to už chcel spraviť, že by sme postavili kasíno, pretože z toho... Pretože z toho dostávame celkom slušné peniaze. Takže to sa celkom zíde. Tak. A teraz tu dáme industriálne zóny. No tak. OK. Možná, že když si trochu odpočinu, tak to přejde. Kašel. Na svete sú dva typy lidí, zákazníci a pracujíci, medzi ktoré patríte vy? No, tak to je ťažká otázka, pretože zákazník, ktorý keď je v službe ako pracujúci, tak niekedy akože tým pádom je pracujúci. A pracujúci, ktorý v danej dobe nepracuje a kupuje, tak je zákazník. No, takže asi do obidvoch. Nedekujte, biežte za tými chytrými hlavami, co tady tomu šéfují. Kámo, ja by som ti aj tak nepoďakoval, takže... Nemáš sa za čo hanbiť. Obsadíme to tady. Super, ako ho to zaujíma. OK, takže elektrárňu máme. A ešte by som chcel spraviť, jak to je s komerčnými zónami. Kde sú na tom lepšie než industriálne? No tak ja posiem ďalší ten pozemok. A ten bude tiež industriálny. Tak. No, ináč ja som si mimo záznam vytvoril ďalší profil v SimCity. Teraz sa mi tam začalo veľce dariť. Takže dúfam, že to takto bude aj tu. No. A, už sa tu stávajú továrne. Kúknem sa, či mi nahráva mikrofón. Áno, nahráva, OK. Dobre, ešte 5 minút. A... Neviem, ja by som sa chcel zamerať... Teraz by som chcel spraviť. Ej, to už nejde. A toto? Čo? To stojí 800 simoleónov. Taká krátka trasa. Hej, ale tie dane nechcem znižovať. Tak. No jasné, že to nepôjde. To by som bol dosť naivný. No. Ako je to s radnicou? Dobre, tak ja vám trošku znížim dane. No. Našťastie nám dávajú aj tak veľa peňazí. Takže máte šťastie, že nám poskytujete aj tak veľa peňazí. Ináč by som vám tie dane vôbec neznížil. Keď aj tak som celkom nerad, že som vám ich neznížil. Hepčík, má niekto kapesník? Ne. Voda teče, konečne sa môžu osprchovať. Tak to máš dobré.
Voda teče parádne, žiadny problém. Dobre, ale už ma to nemusíte otravovať. Oné. s tými vodami. Jakže je moc vysoké, kámo, 10%, už 11% je akurát. Ja vám to už neznižím, ja vám to neznižím, aj keby ste ma mali mučiť. Ja vám to jasné. Ty vole, 10% a oni ešte odo mňa chcú, aby som im to znížil. Fakt super. O, to už nespravíme. Tak teraz komerčné. A rezidenčné. Tak. No. Vlastne tu máte obyvateľov zobrazených, i keď myslím si, že to už si dávno zistili. Nič moc sme v tomto parte nespravili, ale tak akože aspoň trošku sme pokročili, keď to trošku nedávalo zmysel, teraz čo som povedal, že nič sme nespravili a trochu sme pokročili, ale... ale akože proste... Spravili sme elektrárňu. Spravili sme nejaké ďalšie zóny. A... Neviem, ešte sme postavili svatostánek. No, tak ja ešte postavím. 23, no, už budeme končiť za chvílinku. Tak. 437 obyvateľov. No. Ináč, no tak informáčne, že ja už som dnes začal pracovať na tom videjku rok na YouTube. Spravil som proste grafiku a miniatúru na to video. A zatiaľ to teda natočím, už aj scenár mám napísaný, aby som vedel, čo tam mám hovoriť. Takže zajtra to už natočím, no. Len bude to celkom náročné, no. No. OK, no tak myslím, že to by na dnes stačilo. V ďalšom parti by som už chcel konečne postaviť kasíno. No vidíte, hazardní herna, akurát som o tom hovoril. Kasíno. To je vlastne tuto hazard a stojí to 15 000, takže... Ja mimo záznam zas našetrím nejaké peniažky. A v treťom parte postavíme... V treťom parte postavíme to kasíno, tú hazardnú herňu. Aby sme zarábali viac peňazí. No. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. A zatiaľ čus, langust.